V Devínskej Novej Vsi máme nové múzeum. Múzeum colníctva a finančnej správy. V budove bývalej mýtnice ho nedávno otvoril prezident finančnej správy František Imrece spolu so starostom Milanom Jamborom. Dátum otvorenia nevybrali náhodne. Stalo sa tak počas Medzinárodného dňa colníctva, ktorý si pripomíname už 35 rokov. Čestia sláva colníci! Múzeum sídli v bývalej radnici na Istrijskej ulici, ktorá kedysi slúžila ako mýtnica. Starí devínsko-novovešťania ju poznajú pod názvom Kendefiho dom. Postavená bola okolo roku 1771. Nachádzame sa na frekventovanej trase, či už turistickej, alebo kultúrnej, a ja verím, že toto múzeum bude mať vysokú návštevnosť. Naša malá mestská okrajová časť sa stáva muzeálnou veľmocou. Máme Múzeum kultúry Chorvátov na základe medzinárodnej zmluvy, máme Múzeum starej Devínskej, ktoré sme budovali vo vlastnej réžii, teraz tu máme Múzeum colníctva a už o pár mesiacov nám pribudne aj Múzeum školstva a pedagogiky. Takže naozaj na takú malú mestskú časť, teda my sme stredná mestská časť, je to naozaj významný počin a ja sa z toho veľmi teším. Pôvodne sídlilo Múzeum colníctva a finančnej správy v mýtnom domčeku na Bratislavskom Starom moste. Na jar roku 2014 zatvorilo svoju expozíciu z dôvodu rekonštrukcie mosta a pre rôzne administratívne a technické prekážky sa už do pôvodných priestorov nevrátilo. Vtedy sme pristúpili k hľadaniu nových vhodných priestorov. No a keďže múzeum patrí pod moje oddelenie, teda pod oddelenie organizačného finančného riaditeľstva, tak som si spomenula, že my tu máme krásnu mýtnicu, v ktorej sú voľné priestory, ktoré by boli adekvátne, vhodné a historické kultúrne prepojené s touto expozíciou. Preto sme pristúpili k uzavretiu zmluvy s mestskou časťou. Je to naozaj nádherný počin, že sa nám toto spolu s finančnou správou podarilo, lebo nachádzame sa v budove mýtnice, kde naozaj ten mýtny dom bol, takže v podstate sa tí colníci vracajú naspäť po mnohých rokoch. Táto budova, pokiaľ viem, slúžila ako mýtnica aj pri predsievaní palivového dreva. Nachádzame sa veľmi blízko rakúskych hraníc, čiže z hľadiska výberu budovy pre colnícke múzeum je ten výber budovy veľmi dobrý, pretože má svoju historickú hodnotu práve v činnostiach, ktoré aj dnes colníctvo zabezpečuje. Medzi sivozelenými uniformami colníkov sa nedali prehliadnuť modré uniformy devínsko-novovestských hasičov. Tak ako sme sa vyvíjali aj my ako hasiči rokmi a desaťročiami, tak sa vyvíjalo aj to colníctvo. Žijeme tu pri hraniciach, čiže zaujíma nás aj táto časť histórie Devínskej Novej Vsi. Múzeum bude v zimnej sezóne otvorené každý utorok a štvrtok od 9. do 17. hodiny. Počas jarnej a letnej sezóny sa budú otváracie hodiny predlžovať a bude prístupné aj cez víkendy. Krátku exkurziu po exponátoch tohto najmenšieho múzea na Slovensku vám ponúkame aj my. Takže po vstupe do múzea máme sústredené tie najvzácnejšie a najstaršie exponáty našej expozície. Hneď tu vpravo v tejto vitrinke sú sústredené úplne najstaršie exponáty, ktoré vlastníme, a to je originál uniformy z Rakúsko-Uhorska spolu s čiapkou Čákov, ktorá sa k tej uniforme nosila. Máme tam takisto aj colný predpis toho obdobia a vystavené sú tam aj dobové mince z Rakúsko-Uhorska. Ďalej sa môžeme presunúť k obdobiu Československej republiky, to je to obdobie do roku 1938. Takou zaujímavosťou, že uniformy z tohto obdobia sa dochovali vo veľmi malom počte, lebo oni tých financí ich naozaj nosili až do zodratia a ešte po odchode do civilu si ich prešívali na civilné oblečenie. Táto malá vitrinka patrí obdobiu, ktoré teraz nie je veľmi populárne v našej histórii, ale aj napriek tomu do našej histórie patrí, je to slovenský štát. Vtedy nosili príslušníci finančnej stráže takúto krásnu čiapku s orlicou, ostatné súčasti uniformy sa nedochovali, ale vieme si ich pozrieť na hornom paneli. Ďalším obdobím je povojnová uniforma finančnej stráže. Zhruba od roku 46 až po 49 sa nosili takéto krásne zelené uniformy. Ide tiež žiaľ o repliku, originálom je len čiapka z toho obdobia. Časť expozície je venovaná teda aj predchodcom daňovej správy, Berným úradom. Tu vidíme v tých posledných dvoch vitrinách, ide o dobové dokumenty a veľmi zaujímavým artefaktom sú tieto staré kalkulačky, s ktorými oni vtedy naozaj počítali a pracovali. Toto je najzaujímavejšia vitrinka pre chlapcov, ktorí budú návštevníky múzea. Je to obdobie Stráž obrany štátu od roku 1936 až 1939, kedy vlastne príslušníci presne s takouto výbavou strážili štátne hranice.
V záverečnej časti expozície je možno prehliadnúť si uniformy z obdobia socializmu, ktoré sa vlastne používali už do roku 98 a plynule sa prenesíme do súčasnosti, kde sú na figurínach mužské a ženské uniformy, ktoré nosíme do dnešného dňa. Celá táto expozícia v súčasnosti končí vstupom do Únie v roku 2004 a rozšírenie expozíciu o čas moderná finančná správa máme v pláne na tento rok. Múzeum colníctva a finančnej správy nie je len zbierkou historických artefaktov, malo by plniť aj výchovno-vzdelávaciu funkciu. Budeme pozývať miestne školy a obidve školky pozývacími listami, alebo by sme boli radi, keby sem chodili detičky vždy jedna trieda, aby sme sa mohli plne venovať, aby si mohli aj niečo vytvoriť. Múzeum colníctva a finančnej správy na Istrijskej ulici ponúka nielen žiakom a študentom, ale všetkým, ktorých zaujíma colníctvo a jeho história, veľa krásnych exponátov a pútavých prehliadok.